Akorát idem na konzulát. Ideme natáčať videjko o Šanghajskom Express. No a zrovna som strašne nachladnutý, takú nádchu mám, že musel som si zobrať taxík, lebo metrom nemám energiu ísť. Vidíme čínsky pavilón už, tak to je super. Tak presne déjà vu, tu sme sa pohybovali všetci a je to zaujímavé po takom čase prísť späť na toto miesto. Moje meno je Ivana Vala Magátová, som aktuálne generálnou konzulkou Slovenskej republiky v Šanghaji. Veru, bolo to déjà vu aj pre mňa, pretože aj ja som vlastne pracoval na Šanghajskom Expe v roku 2010 a vďaka pani Magátovej som sa aj do Číny dostal. Bola to moja prvá práca v Číne, na ktorú som sa dostal hneď po škole, na základe pohovoru, ktorý som s ňou mal. No a potom som tu strávil 3 či 4 mesiace a počas týchto mesiacov som si našiel aj množstvo kamarátov v Šanghaji a kontakty, ktoré mi neskôr pomohli do Číny sa zase vrátiť a teda byť tu už tých pár rokov, čo tu som. No a potom sa sem vrátila aj pani Magátová už ako generálna konzulka a tým, že sme už doslova starí známi, poznáme sa viac ako 10 rokov, tak občas spolupracujeme na spoločných projektoch a z jedným takých projektov je aj toto video, kde sme si išli zaspomínať, aké bolo vlastne Šanghajské expo v roku 2010 a pozrieť sa, ako vyzerá areál Šanghajského expa dnes po viac ako 10 rokoch. Zaujímavé je tu krásne logo, vlastne Šanghaj, Čína, Expo 2010. Ústredným motívom bolo Better City, Better Life, teda lepšie mesto, lepší život. A tuto vlastne vidíme, je to rodina. A pozrieme, čo nám skrýva vnútrajšok, čím nás vnútro prekvapí. Á, tak tuto máme Haibao, to bolo maskot Expa a vlastne je to ako keby morská vlna. Toto bol môj nápad, doniesť tieto odznaky a ukázať ich pani Magátovej ako takú spomienku na Šanghajské expo. Aby si niečo vybavila, aby trošku zaspomínala a chcel som takú trošku spontánnu reakciu od nej. No a zároveň tieto odznaky boli veľmi dôležitou súčasťou Šanghajského expa, minimálne pre nás, pre hostesov a dobrovoľníkov a skrátka nás pešiakov, čo sme na Šanghajskom expe robili. Pretože tieto odznaky si vtedy na expe všetci vymieniali. Akože vznikla tam dokonca taká až odznaková mafia, by som povedal, kedy tam ľudia chodili a vymieniali tieto odznaky a aj za peniaze a nakupovali ich a potom ich predávali na internete a dalo sa za ne niečo aj kúpiť jedlo v niektorých stánkoch a proste rozmohlo sa to úplne neuveriteľne. A aj ja mám doma desiatky týchto odznakov, i keď tieto, ktoré som zrovna donesol, tie sú líne, pretože tie moje sú skrátka na Slovensku a líne sú tu v Šanghaj, pretože paradoxne aj Lia robila na Šanghajskom expe, ona robila v pavilóne Arabských Emirátov, ale my sme sa vtedy ešte nespoznali. My sme sa spoznali až 2 roky potom. Hoci boli sme viac menej v tom istom areáli. Sranda, čo ten život dokáže pripraviť na nás. Som veľmi prekvapená a som rada, že tento projekt sa naozaj vydaril, že v zmysle toho hesla lepšie mesto, lepší život vlastne Expo prinieslo určité vylepšenie pre ľudí, ktoré sa dodnes používa. Expo navštívilo 73 miliónov ľudí a my sme mali návštevnosť na našom pavilóne niečo viac ako 7 miliónov. Takže môžeme povedať, že skoro 10% ľudí z celkového objemu návštevníkov navštívilo náš pavilón. Tansi Sibu Hui zi 2010 nien zai Shanghai Pudong zao gai da. Wo jia jiu zu zai fujin. Ni zai hen jin de. Wo lai guo 10 ci. Veru, na expe bolo naozaj strašne veľa ľudí. To množstvo bolo úplne neuveriteľné. Pretože expo bolo pre Čínu vtedy proste taký bodom národnej hrdosti. 2 roky predtým mali olympiádu, kedy sa ukázali svetu prvýkrát. Vlastne tak, ako Čína vyzerá, väčšina ľudí si tu vtedy stále myslela, že Číňania naozaj bývajú v slamených chatrčiach. A expo potom bolo také ešte ďalšie vyvrcholenie a Číňania si povedali, že proste spravia najlepšie expo, aké kedy bolo. Minimálne do návštevnosti a to sa im aj podarilo, pretože tých 70 niečo miliónov ľudí, tak to bol naozaj rekord. Dokonca si pamätám, že jeden deň prišlo až 1 milión ľudí. Za jeden deň. Ten areál expo není vôbec veľký v podstate. Akože naozaj proste natesnať tam 1 milión ľudí, to znamená, že ľudia sú doslova všade a do tých pavilónov sa čakali rady a rady. Do čínskeho pavilónu sa niekedy stali rady až 2 dní. Najproste si vystali jeden deň jednu radu, to ste dostali potvrdenie, že ste si ju vystali, potom ste mohli sa postaviť do druhej rady. A aj do slovenského pavilónu, ktorý bol malý a väčšinou málo kto videl všetky pavilóny na expe a keď musel si vybrať, aké si pozrie, a väčšinou si vybrali proste ten japonský alebo
čínsky, alebo americký, a francúzsky, nemecký, tak slovenský menej, predsa len nie sme tak významná krajina ani zďaleka, ale aj do nášho pavilónu sa stáli 3-4-hodinové rady a no, ako povedala pani Magatová, až 7 miliónov bolo u nás a tí ľudia, čo boli, si ten pavilón celkom obľúbili, pretože naozaj aj zahral na takú nôtu Číňanom. Náš pavilón ústredne bol jedným veľkým námestím, pretože námestia sú veľmi nosné pre slovenské mesta, ale aj samozrejme menšie mestečka alebo obce. A do námestia vlastne ústia všetky ulice. A na tomto námestí vlastne nosným prvkom bola na zemi veľká špirála v tvare. Mohla symbolizovať teda písmeno S, ako Slovakia alebo Slovensko, ak chceme. A súčasne špirála znamenala vlastne vývoj sveta, života, ktorý sa vlastne mení. Sú tam zachytené naše korene, naša história, ale samozrejme aj naše optimistické výhľady do budúcnosti. Ale pre čínskeho diváka zase toto znamenalo harmonizujúci prvok, ktorý býva teda v protiklade, a to je yin a yang. Veľmi nosným prvkom našej expozície bol veľký kryštál, pričom jednotlivé steny kryštálu vytvárali obrazovku. A na tejto obrazovke sa premietal film, jeho tvorcom bol Paľo Barabáš. A potom si mohli diváci alebo návštevníci pozrieť samostatné jednotlivé ďalšie expozície. Zaujímavé je to, že dneska je pracovný deň a že je tu toľko ľudí. Tento bývalý areál Expa sa dneska premenil na naozaj takú krásnu rekreačnú zónu. A cez víkend je to tu naozaj proste plné rodín a ľudí a chodí sa sem bicyklovať, pretože okolo celej tejto rieky je veľký bicyklový chodník dlhý niekoľko kilometrov. V podstate naozaj celodenná bicyklovačka okolo centra mesta sa dá spraviť strašne príjemná. A cez víkend je to úplne plné, ale tentokrát sme tu boli cez pracovný deň. Ešte k tomu je aj celkom zima, hoci bolo krásne počasie. To znamená, že plný bol len tento parčík, kde sa chodili ľudia fotografovať a natáčať a no hlavne fotografovať. Pretože teraz je naozaj to najkrajšie jesenné obdobie, aké v Šanghaji môžete zažiť, ale však to viete už po mojom minulom videu z čínskych záhrad. Ale ešte som zabudla na to, že na tomto expe, samozrejme ako aj na ostatných expách, existoval tzv. Expo Pass a vlastne ľudia prichádzali do jednotlivých pavilónov a na recepcii tých pavilónov od hostesky si vypýtali vždy pečiatku. Takže my sme ešte museli dávať robiť veľké množstvo pečiatok. My sme nič nerobili, len sme chodili dávať robiť pečiatky, pretože si viete predstaviť, pri viac ako 7 miliónoch návštevníkov, koľko pečiatok sme opotrebovali. Toto pečiatkovanie pasov bola tiež veľmi špecifická kapitola na expe, pretože podobne ako s odznakmi, aj tu nás sa s tým strašne obchodovalo a veľmi veľa ľudí chodilo na expo, hlavne kvôli týmto pečiatkám, pretože Čína sem vozila ľudí doslova z celej Číny, z vidieckých obydlí a z odľahlých častí Číny ľudí, ktorí by sa nikdy v živote nedostali von zo svojej dediny či obce a tentokrát im Čína alebo nejaká miestna správa zorganizovala autobusový zájazd na toto expo, takže toto bola ich prvá cesta mimo ich domovinu a pravdepodobne sa za život ani nikdy v živote nedostanú do zahraničia. A toto bolo najbližšie, čo sa môžu dostať k ceste do zahraničia a zároveň tento pas bol dôkaz, že boli na expe, ktorý potom doma môžu ukázať a môžu sa tým prezentovať. Skrátka, bolo to strašne dôležité. Dokonca sa s týmito pasmi taktiež aj obchodovalo na internete, však to už viete, že Číňania sú veľmi vynaliezaví v tomto a dokážu zobchodovať úplne všetko. No a to znamená, že tam chodili proste dávy ľudí za tými pasmi a oni sa naháňali, tlačili, predbiehali. Bola to niekedy doslova bitka o tie pasy. Niektorí donesli 30 pasov a všetky chceli opečiatkovať. Takýchto ľudí sme potom už museli odmietať, pretože oni to boli takí vymyselníci, ktorí potom s nimi chceli zobchodovať niekam inám a
A bol to občas strašný chaos, ale bola to zároveň aj celkom zážitok, proste pečiatku a tieto pasy. A vzniklo z toho veľmi veľa vtipných historiek. O týchto historkách budem mať aj samostatnú kapitolu v knihe, ktorú už mám skoro napísanú, a to je, ktorá hovorí o mojich zážitkoch z 10 rokov života v Číne. V podstate tá kniha bude plná takých osobných zážitkov, ktoré som ešte nikde nerozprával verejne, maximálne mojej rodine. A niektoré zážitky sú práve aj z expa. Dúfam, že sa vám videjko páči. Musel som ísť tu na chvíľku do záhrady v našom obytnom parku si sadnúť, pretože u nás furt len prerábajú a same zbíjačky a strašne sa tamto video teraz natáča alebo rozprávajú tie hovorné slova, ktoré som tam dával. Tak som si odkočil na chvíľku do parku, kým to dozbíjajú. A kým sme tu, tak vám poviem o sponzorovi dnešného videa, a to je PureVPN, ktorým ďakujem za to, že podporujú môj kanál a aj toto video. Je to firma, ktorá ponúka veľmi stabilnú VPN službu so serverami po celom svete, s množstvom serverov, rýchlým pripojením a s aplikáciami na všetky zariadenia, od vášho počítaču, telefónu až po PlayStation, či na router si to môžete nainštalovať. Ďakujem PureVPN za sponzorovanie tohto videa, pokiaľ by vás zaujímala ponuka ich služby, tak dole pod videom máte odkaz, bežte si ho pozrieť, možno vás zaujme a vyskúšajte, majú aj 30 dňovú garanciu vrátenia peňazí, keby ste neboli spokojní. Ďakujem PureVPN za sponzorovanie tohto videa a tuším, že už aj tu na trošku vrtajú a prehrábajú, takže nikde sa u nás nedá byť v kľude. Teraz je to strašné bývať tu na stavenisku. No dobre, ale poďme späť na expo, lebo tam stavenisko nebolo. Čo bolo zaujímavé, tak každý deň, dvakrát do dňa, tuto spred arény išlo celým výstaviskom, išiel taký alegorický sprievod Cirque du Soleil. Tak to bolo také zaujímavé, lebo bolo veľa kostýmov, bola hudba. Možno si kladiete otázku, čo spája Slovensko a Čínu. My sme veľmi dlho hľadali nejaké spájajúce prvky a našli sme, predstavte si, v tomto úžasnom veľkom meste až 29 rokov svojho života strávil architekt Ladislav Edward Hudec, ktorý sa narodil na Slovensku a ktorý tu v Šanghaji doslova pretvoril tvár tohto mesta, vytvoril viac ako 120 budov. Ale jedna budova je mimoriadne zaujímavá a to je Park Hotel. Bol to prvý mrakodrap na ázijskom kontinente, ktorý práve vystaval Ladislav Hudec. Hudec je tu fenomén a je to naozaj mimoriadne známy a uctievaný človek. Do dnes deň sa každý rok tu udeluje cena Ladislava Hudeca. A druhým zjednocujúcim prvkom pre Šanghaj a Bratislavu je most Apollo, lebo podobný most, alebo skoro rovnaký most sa nachádza tu v Šanghaji cez rieku Huangpu. Ale čo bolo veľmi šokujúce pre mňa a prekvapujúce, tak pavilón Číny bol skoro identický so stavbou pyramídou Slovenského rozhlasu v Bratislave. No dobre, dnešné natáčanie sa končí. Mali sme naozaj nádherné počasie. Dneska tu bolo trošku menej ľudí. Ale úplne prázdne to tu nebolo. Hlavne medzi tými stromčekami ich bolo veľa. A myslím si, že to bolo celkom úspešné. Aj mi to slnečko a krásne počasie trošku nádchu vyťahlo. A končíme. A ideme domov. Takže bežte pozrieť to video, ktoré som natočil, ktoré z toho vzniklo. Výsledné dávam vám odkaz pod videom na Facebook a na Instagram. Na obidvoch miestach ho nájdete. A myslím si, že sa vám to video bude aj páčiť, čo som tam natočil. No a bežte pozrieť, vidíme sa na budúce. Čaute.